Čaute, počujeme sa? Dobre, budeme kričať, bude to počuť. Super. Čiže, dovolte mi v prvom rade, aby som vás tu v mene Spotu a v mene Pixel Federation privítal na tomto evente, ktorý sme sa pred zhruba asi mesiacom rozhodli zorganizovať. A otázka je, že prečo sme sa tu asi všetci zišli a prekvapilo fakt, že v vojnom počte, čo sme fakt, že nečakali, že budeme musieť asi rozšíriť na budúce dochodky alebo čo. Prečo poriadame takúto skupinovú terapiu? Myslím si, že odpoveď je práve v tom, že vás prišlo toľko, že ľudia, čo robia v jednom biznise v Bratislave, na Slovensku a tak ďalej, majú záujem sa stretnúť, to sme cítili, a nemajú priestor v tomto čase a vesmíre v Bratislave, kde by sa stretli. Takže to by sme chceli akože pokryť. Preto som si povedal, že teraz na to zareagujeme tým, že spravíme takúto sériu prednášok alebo eventov, lepšie povedané, pretože prednášať nechceme. A miesto, kde sa budeme baviť o hrách, hej? Pretože naposledy sme robili nejaké tie eventíky týkajúce sa v podstate hier a toho, čo napríklad Pixel Federation robí v hrách, a zistili sme, že v podstate je to ťažké začať sa baviť o hrách ako takých, že človek tým, že tam je kopec iných ľudí, ktorí s hrami moc nerobia, kým sa človek dostane k tomu, že naozaj rozprávame o hrách, tak prejde trišute času a na tie hry samotné už potom ten čas nedostane. Takže preto toto. Skrátka, aby sme sa mohli baviť detailne o hrách, to bola naša pointa, vytvoriť akože takéto miesto. Aký by to malo mať priebeh? V podstate formát bude, že jedenkrát mesačne sa tu stretneme. Začneme tým, že nebudem takto dlho rozprávať, to bude prvý improvement na budúce. Bod číslo 2 bude taký nejaký krátky lecture, prednáška od niekoho známeho z herného biznisu, alebo viacerých známych z herného biznisu, nejaké zostrihané, čo vlastne nejako stimuluje tú šedú kôru a tie mozgové bunky, že poďme sa rozprávať o tejto téme. Nasledovať bude krátky discussion panel s pár ľuďmi, ktorí v podstate v tom hernom biznise už nejaký čas pôsobia, nejaké skúsenosti nadobudli. Potom bude priestor pre vaše otázky a ich odpovede. Krátky a na záver v podstate neformálne si tu nám môžeme porozprávať o hrách už v takých menších, užších skupinkách. Ktokoľvek sa môže kohokoľvek spýtať, na čokoľvek by sa chcel spýtať. Je to tak, že skrátke. A v podstate o čo pôjde za ten čas, čo budú tieto prednášky alebo respektive pardon, eventy. Budeme sa baviť o hrách, prejdeme si v podstate celý life cycle hier od toho, čo je ten nápad, koncept, game design, nejaká predprodukcia, produkcia, postprodukcia, kade čo. Z jednej strany, z druhej strany si budeme prechádzať vlastne všetky tie, nazvime to, že výrobné linky, to znamená od práve od toho herného dizajnu, ja neviem, cez programovanie, grafiku, až po sales, marketing a vlastne starostlivosť o hru, ktorá je vlastne vydaná. Čiže toľko asi, že na úvod. A ja by som teda prešiel veľmi rýchlo k tomu videu prvému, ktoré by som chcel, aby sme si pozreli. Skrátke, o čom to video je? Boli sme na GDC-čku v Kolíne. Fantastický event, ktorý je síce trošku predražený na to, že čo tam človek zažije, ale aj tak super. A jeden z ľudí, ktorý nás tam fakt fantasticky najviac oslovil, bol Ethan Levi, alebo Levy. A veľmi skúsený game designer, ktorý sa osamostatnil po tom, čo robil množstvo titulov, ako napríklad Dragon Age robil on, sa osamostatnil a teraz funguje ako vlastne taký nezávislý konzultant. Takže poprosím zhasnúť svetlo. Hello everybody, my name is Ethan Levy, and I'm here today to present a talk that I put together called Game Design as Business Design. I've given this talk so far at the East Coast Games Conference. I gave it to Epic Games, and I've given it to Six Waves Law Labs. If for some reason you've actually seen this before, seen the slides online, don't worry, I've got plenty of new material from the last time. The point is that emotion is the key to monetization. The decision to open your wallet in a free-to-play game
is not a logical one. It is an emotional one. In most instances, you could get just about anything you can get for pay for free, or something pretty equivalent, right? It's not logical to spend $5, let alone $1,000 a month on a free meal game. It's an emotional decision. And you have to tap into these emotions in order to make your game monetize. So the first emotion I like to highlight is impatience. This is War Commander by Kixeye. It bears a lot in both visuals and gameplay to the classic Command and Conquerors. It's a base building game, you build up base, you have units, you go send them and destroy your friends' bases. If you look on the bottom right, on the bottom left, there are three little boxes. One says Barracks, one says Academy, and one says Dozer. And if you can see the fine print, I've got appointments going on each one of those things. I'm building stuff right now and upgrading stuff in this screenshot. So let's say I want to upgrade another building. I want to upgrade my barracks, right? I hit use resources, Dozer's busy. I can only build one thing at a time. But if I want to, for 2 Facebook credits, I can complete it instantly, right? I'm a free player. If I just wait 20 minutes, I can set my next appointment, but I want it now. And it's pretty well done how it's integrated into the UI, in all honesty. Now, how much does all this impatience net out? Kixeye expects $100 million in revenue this year from 3 games. Next emotion I like to highlight is revenge. This is Mafia Wars by Zynga. This is a picture of the first one, which still has a pretty good following today. I think it was something like 450,000 DAU yesterday. And it's still, you know, it's a text-based RPG. It looks like this. And in fact, this is a little chart of the, I took back in April, of the DAUs on Mafia Wars 2 versus Mafia Wars 1. Mafia Wars 1 is the blue line. It's pretty constant, right? Mafia Wars 2 was everything that if you came at Mafia Wars from like a gamer's perspective, you'd say, oh, we're going to take this Mafia Wars thing and make it a real game. We're going to put graphics on it, we're going to put a story on it, we're going to put sound effects and all sorts of pizzazz, and we're going to get as far away from this text thing as we can. And you can see what happened. Now, there's plenty to do, I'm sure, with the execution, and I don't need to talk about the execution on Mafia Wars 2, but this is just saying Mafia Wars 1, for everything it is still pretty popular. One of my favorite features is the bounty list. So a major part of the game is that you go and you attack friends and strangers, mostly strangers. And it's stats versus stats. The computer just rolls, and if you win, you take stuff away from that player and earn some rights, bragging rights. Now, if you're a weak player, you can, for a small fee, I think maybe an 8% tax, I don't remember exactly, you can put a bounty on another player. So when I checked this, the top bounty amount was $640 million in in-game credits. Now, if I remember right, it was $800 million in credits that the player had to pay to put that bounty on. Now, I expect that most of that was the earned currency, not the paid currency. Usually a freemium game has something you earn for free, something you pay. But what's really important about this is that this desire for revenge sucks money out of the economy. Because whether anybody fulfills that highest bounty on the list, Zynga still took the tax out of the system, right? When you want to design a free-to-play economy, you have to think about your sinks versus tax. And if you're not putting a careful look on it, it's really easy to flood your market with more currency than you take out of it. And when you do that, nobody's buying new currency for real money. Next emotion I like to talk about is dominance. This is Bejeweled Blitz. Bejeweled Blitz is probably one of my favorite examples of a social and mobile game. It's a match 3 game, which I'm sure almost everybody in this room has played at least one match 3 game once. You play in 1-minute rounds. You play for high score bragging rights.
So you can see on the right-hand side, there's a leaderboard that shows the scores. Now, before every round, you have the option to buy boosts. You buy them with a currency that you earn by playing the game, and they're active for the next 3 turns. So start the game with a multiplier, have a swap. They just give you a little leg up on your friends. Now, if you're a casual player and you don't really care about your leaderboard position, you're unlikely to be using those boosts. If you care about dominating the leaderboard, and kind of the psychological thing is, I see David Silverman up there, and I'm like, I'm better than David Silverman. I know I am a better person, and this game will prove it. How will it prove it? I'll score better than him on the leaderboard. And then I start using the boosts. Now, when you first start playing the game, you have plenty of in-game currency. I think I've got like 222,000 in that screenshot up there. But once you get hooked on using the boosts, you don't really like to play it without them. And when you run out of that currency because you spend at a much faster rate than you earn for free, then you can buy more currency. It's a big money maker for PopCap and now EA. Next emotion is jealousy. This is The Sims Social by Playfish. This is my dinky little house. I'm not a very good Sims Social player. It's not really great. This is the house of John Lee. If you saw Super Pixel Time, he was the guy who programmed that. And he is really into Sims Social. And frankly, every social game I go into is like this. Like, this guy doesn't sleep. I don't understand it. But the thing is that the same emotions that can take place in the real world, like I'm jealous of my friend's cool stuff, can take place in these games, right? And what's really good about The Sims Social is that the thing that will inspire that emotion is built into the core loop. Every day that I play the game, I go visit my friends. I see their cool stuff. If all I ever did was play alone, I'd be fine. I'd be fine going along at the pace I want. I'd never be like, oh man, I want all that cool stuff. But because I see John Lee's house every day, I get jealous and it makes me think, where can I get all that cool stuff? I can get it in the store. And what I really love about the store is that you can maybe not make it out in this screenshot, but they put the earned currency items next to the paid currency items, right? Which is really important. It's very easy to kind of hide your premium items and your revenue streams away in your game. Tuck it into corners as if you're embarrassed of it. So I think SimSocial does a great job because whether or not you use jealousy in your game, if you have an emotion that you think is your monetization emotion, you build it into the core loop. You make sure that a player who loves your game is experiencing that emotion every day, multiple times, every time they play, that it's as easy as possible for them to get to where they can spend money. Next emotion is accomplishment. Hopefully people are familiar with the Pogo service by EA. Pogo was a social casual game portal well before Facebook ever existed. I don't have old quarterly stats, but it's been a huge moneymaker over its lifetime for EA. Something I love about Pogo, like you go, you play casual games, you're in chat rooms, you have an avatar, you have leaderboards, you have decoration. My favorite part of Pogo is premium badge albums. Badges are just like achievements on Xbox or trophies on PSN, but premium badge albums, so when you earn an achievement, it's stored as a badge and your friends can come look at your badges, right? If I want to, for extra money, I can buy more badges than I can earn, right? No new gameplay, no new functionality, just new badges to earn. This is people who are already paying a subscription, are paying extra premium currency on top of it, just for the right to get that ding of accomplishment, right? Can you imagine what the backlash would be on an Xbox title if a DLC had no new content, only new trophy, new achievements? It would be ridiculous. The outcry would be incredible. But here, people pay for it just because they enjoy the act of earning and of accomplishing something, filling up their badge album.
Next emotion is exhilaration. It's a screenshot of Combat Arms by Nexon. Something Combat Arms does a really excellent job on is that they have these supply crates. Supply crates are kind of like opening a pack of Magic the Gathering cards, or Yu-Gi-Oh, or Pokemon, right? These are crates that have a published and publicly known list of what's in them and kind of what the rarities are, and you can pay real money to earn, to open it up, and it's like, it's just like, I used to play a lot of Magic the Gathering, and that was one of the most fun parts of it, that joy of opening up the pack and looking through and seeing if you got the rare one. And unfortunately, they're in my notes. I believe that something like in a GDC 11 talk, a producer, a product manager from Combat Arms said, if I dug through stats, and it was about 14% of revenue on this game came from these mystery boxes, these crates. Final, seventh emotion I'll highlight is belonging, right? This is a picture from Kickstarter. How many people have Kickstarted a game? Got a good amount, right? This is Auditorium 2 Duet. I could have chosen any game, I just chose this one because I know the developers, but Kickstarter highlights a really interesting new emotion, right? You can look at Kickstarter as kind of a pre-sale platform more than anything right now. And what I find is that people who are kicking these games are doing it out of a sense of personal identity and belonging, right? I am an indie game developer. I support indie games. I am back in Auditorium too. I am part, you know, I miss adventure games. I'm fighting against the EAs of the world. I'm gonna back Double Fine, right? And a lot of these games, when you kick them, do allow you, in some sense, to participate in the development. Even if it's just early beta access and early forum access, they invite you to become part of the game's development. It's incredibly powerful, I think. Let me talk about this in practice, right? Who's familiar with Bubble Witch Saga? You've got a couple people. It's a nice premium game by Wooga, has a huge fan base. It basically took a puzzle bobble and turned it, really modernized it for Facebook. Who knows Smash TV was that game over here? It's a classic arcade game that I love. It's a top-down arena shooter. Let's imagine that I wanted to bring this game to social networks and make it freemium. I want to make bite-sized levels where after each level there's a high score with you and your friends and you have to earn a score to move on to the next level. Okay, Smash TV Saga. I would identify two emotions. Dominance and achievement. These are the ones I think are going to work for me and the male gamers I expect to come play Smash TV Saga, right? I expect them to want leaderboards, and I expect them to want achievements. And I'm going to build game features and monetization features that reinforce the leaderboards and reinforce achievements. So let's look at two proposed features. I said the monetization philosophy should give you a razor, right? It should allow you to make a decision, is this right for a game or is this not right for a game? Because a lot of features are great features, they're just not great features for this game, right? So let's say there was the Smash Pad. One of my product managers comes up to me and he's like, I want to do this feature, I've spec'd it out, here it is, the Smash Pad, right? Part of the game is you're earning money, you're earning prizes, you earn like, in the original coin-op game, you earn toasters and TVs. It's like reality TV plus ultraviolence, right? So how about in between levels, players have a house. They can decorate it. It'll be just like The Sims Social, which you love so much, right? And then friends can visit each other's houses and they can choose to grow out or blow out, right? If they grow out, they grab a beer. If they blow out, they set traps that that the friend will find the next time they visit their house. And the monetization element is the player can buy premium home goods using the game's premium currency. I would immediately say, it's a great feature, well designed, thank you for bringing it to me, but no, we're never doing this, right? You have brought me a feature that's about vanity and about jealousy into a game which is about domination and achievement, right? This is a great feature, but it's not great for this game. So, if you can think of a way to retool it to match the players we have,
then please bring it back to me. Let's take a second feature, phone a friend. In the middle of the level, you have a button to phone a friend. These are basically, you know, superpower abilities that you can press it once, it's got a cooldown. An example would be that there's a lifeline, it fills you to 200% health instantly. And to activate this power, you need Smash tokens. You earn a Smash token every time you level up. But you can buy more Smash tokens if you really love using these powers. Great! I love this feature. This feature is great. It is going on the backlog instantly, right? It'll help players earn high scores. It'll help players earn medals. It's consumable-based, and it's available to free players and paying players. I love every part of this feature. It fits with our team's philosophy. It's going in the game. So that's how I practically use these ideas on a team. Takže skrátke to bolo taký, že úvod, že o čom sa chceme asi tak baviť. Môžete dať svetlo, tak dajte svetlo. A kľudne si akože napíšte, určite to potom bude akože v notes, čo sa týka eventu. Presne táto pretáčka od Ethana Levyho. Ďakujem mu za fantastické myšlienky, ktoré sa nami šeroval. Čiže v tom, čo by som sa chcel teda, že posunúť, že ďalej. Bude, že panel discussion. A tak by som chcel pozvať účastníkov, aby prišli sem dopredu. A v skratke vám ich predstavím, a oni sa predstavia potom sami radi tým, čo budú hovoriť. Čiže Marian je Chief Product Officer Pexel Federation, Martin Uherko, DMC, robia optimalizáciu herných mechaník a virálnych feature, a kolega Adam, ktorého tu nám si poznáte viacerí, robí takú fantastickú real-time multiplayerovú hru. Nechcel prezradiť viacej. OK. Čiže ja by som asi prešiel k nejakým otázkam. Najprv sa, ja by som sa opýtal, alebo dovolil sa opýtať nejakých pár základných otázok a následne myslím, že páni tu nám budú radi zodpovedať, že otázky z publika ďalšie. Čiže prvá vec je, ktorá ma zaujíma, je taká téma konceptu hry. Je, že v podstate vy všetci máte dočinenia s game designom v podstate každý deň. Trailermi, features a tak ďalej, že čo to tá hra vlastne je. A my vieme, že každodenne vzniká, že XY nových hier, každý má, že nápady, že poďme robiť toto. Všetci v podstate sme tu hráči, ktorí snívajú o tom, poďme spraviť novú hru, poďme spraviť ešte fantastickejšiu hru, ako sme kedykoľvek predtým videli. Čiže čo sú tie nápady a tie podnety, že prečo práve chcem začať robiť na tejto hre, alebo na tej, alebo na tamtej, čo ma o tom presvedčí, že čo má byť táto hra. Čiže by som tak chcel najprv Mariana spýtať, že odkiaľ sa zoberie ten nápad a to presvedčenie, že poďme spraviť práve túto hru. Ti čekám na mikrofón. Dôležitým faktorom je to, že či vieme túto hru spraviť zábavne na
všetky platformy a ak nie, tak musí byť naozaj veľmi, veľmi prínosná pre jednu z platform. To znamená, musí tam byť obrovská šanca ju buď dobre virálne šíriť alebo monetizovať. A v neposlednom rade ide o to, že ako máme postavený tím a ako vieme zohnať tým na to, aby sme to spravili. Čiže poviem príklad, keď sme sa v roku 2010 rozhodovali, že či prvú hru spravíme na Facebooku TrainStation, alebo druhým kandidátom bola hra, ktoré mali byť postavičky, tak v podstate náš grafický tím bol viac zložený z ľudí, ktorí by vedeli spraviť technické veci, ako sú lokomotívy, vagóny, budovy. Čiže tam napríklad pri dvoch rovnocenných hrách, lebo obidve sme si vedeli predstaviť, že by fungovali, sme sa rozhodli na základe toho, aby sme mali grafický tím. Dnes sa rozhodujeme naozaj na základe toho, že hra musí byť aj na web, aj na smartfóny úplne v pohode implementovateľná a na základe toho, či v tom vidíme potenciál, že by sa tu ľudia hrávali, či v rámci žánru nie, pri veľká konkurencia, určite by sme dnes napríklad nešli robiť hru, v ktorej si hráč stavia miesto. Bolo to počuť, Filip. Ako taký klasický builder napríklad. A čo znamená tá šanca, že tá hra bude mať úspech, alebo aký spôsob v tom koncepte sa dá zistiť, že okej, okay, teraz bude to úspešné, alebo to neúspešné, alebo že to asi nie možno? Je to asi skôr o tom, že ak je to koncept, ktorý nás zaujíma, ktorý chceme robiť, tak je to už naozaj, ešte pozrieť si treba z tú konkurenciu, že či existovali nejaké konkurenčné produkty v minulosti, či existujú v súčasnosti, prípadne či nejdu náhodou výsť v blízkej budúcnosti. A v podstate, ak nejdu a baví nás to, tak určite je tam to vôľa rozvinúť koncept do game design dokumentu a potom samozrejme pokračovať ďalej. Proste tak ako to asi fakt, že cítime, že nie sú to úplne vždy racionálne faktory. Niekedy príde naozaj vec, ktorú chceme robiť a pokiaľ nie sú nejaké biznis ukazovateľe vyslovene prvé, tak to robíme aj na základe tých neracionálnych faktorov. Super. Chcel by som sa spýtať Adama. Adam, ako ste vy prišli na ten nápad, že robiť práve tú hru, ktorú robíte a to, čo nerobíte? Niečo úplne, že iné, nejaké RPGčko, že každý z nás miluje WoWko a podobne, každý z nás by chcel robiť RPGčko. Prečo práve to, čo ste si vybrali? Skúsim na to trošku okolo, aby ste aspoň vedeli, že okolo zhruba je reč. No my robíme s chalami, sme štyria, a ja robím grafiku, chalani tak, ako hodia. A robíme takú real-timeovú, nie úplne synchronnú hru, čo je aj pre Facebook, aj pre iPhony. A je to taký úplne simple futbal. Proste máte panáčika, ten je tipný, zábavný a proste tlačíte si loptu. Proste ste štyria, alebo hráte 4-4, alebo napríklad 2-2. Strašne jednoduchý koncept. A normálne v reálnom čase hráte s kamarátmi a proste strieľate si loptu. A nie je to taký úplne, že futbal, ale je to také, že post-nukleárne. Proste je to také dosť vyuchlá atomová elektráreň a máme radi takú tematiku, že poznáte Fallout. Nápad na to meno hry bolo, že Heroes of Shima, ale nakoniec sme od toho opustili. Sme teda, že pri Newpo. No čiže toto teraz robíme. Ešte raz, jak sme sa k tomu dostali. Tak sa k tomu dostali. No, dostali sme sa k tomu tak, že máte čo tam sedieť vzadu a má taký nápad. V podstate tady hráme Calcetto a takéto hra ešte není. Tak tam sme rozmýšľali, že jak spraviť nejaký takýto futbal, aby to nebolo také zložité, ak býva nejaká FIFA. Tak v podstate sa vymyslel, máte vymyslel ten koncept, že proste sa to bude posúvať, bude to jednoduché. Tak sme skúsili to nejak spraviť a dali sme tu koncept a zistili sme, že sa to dá technologicky aj spraviť. Tak v podstate toto bol ten point. A hlavne, že nič taký není. A je to aj z toho dôvodu, že je to trochu challenge, lebo tie real-timeovky doteraz na Facebooku vo Flashi ešte neboli ani nie sú, respektíve sú cez nejaké, cez Unity alebo cez nejaké iné technológie. A je to trochu taký challenge, ktorý chceme v podstate prebúrať s tým, že sa to bude dať hrať aj z iPhoneu, aj z Facebooku jedna tá istá hra, tak sme zvedali. Ako hodnotíš teraz to rozhodnutie, že poviem robiť futbol? Synchronný futbol, pocit. No ja som veľmi spokojný, lebo nás to hlavne baví. Proste sme takí agilní, sme proste štyria
máme taký prístup, že čo nevieme, to sa naučíme a keď to proste nejde, tak to nejako pôjde, alebo to spravíme, aby to bolo fajn. Čiže v podstate tak, no. Predtým, ešte sa do toho pustili, čo ste vedeli vlastne o tvorbe, tvorbe hier a na game designe ako takom v podstate? A nič. No, teda tak my sme boli všetci takí závislí. Ja som bol na Vovku, hral som Vara. Proste my sme boli všetci gameri, aj LoLko hrávali, Dotu a tak. Tak proste, teraz, jak sme videli proste ten koncept, čo Maťa vymyslel, takže jasné, a z LoLka toto by sa tam dalo dať, a ne, tam levely a proste tam sa už proste nakombinujú, keď ste závislí od týchto her a viete, jak to chodí, proste všetky tie levelovačky alebo tie RPGčkové prvky, tak to už sa proste úplne nalepí okolo toho, že čo všetko sa tam dá dať, to proste je toho až moc veľa. A teraz je skôr problém sa rozhodnú, že čo tam nedať. To bolo stále jednoduché. Jasné. Dobre, to bude smerovať ďalšia moja otázka v podstate, ale ešte by som sa chcel Martina spýtať, že je to v podstate, asi všetci sme hráči, ja. Vieš, máš rovnaký taký background, jak si sa dostal k tomu, že robiť niečo s hrami? Tak samozrejme. S game designom špeciál? Tak tiež som na tom závislý, akože keby to je mojím koničkom pečenie, tak som sa teraz dosť ťažko. Ja som myslel, že to je od teba tieto pochutiny. Som celú noc piekol, tak si to vážte. Ale samozrejme, ja som na tom vyrastal ako celá moja generácia. Ak je chalán nepoznačený PC-čkami, tak je to vzácnosť, takže ako nie som nejak výnimočný. A skôr len mal som to šťastie, že som sa ako dostal do kontaktu s ľuďmi, ktorí sa tomu venujú profesionálne a nejak som sa ako v tom dáve ukázal, že som trochu schopnejší. A zostal som pri tom, lebo mi to ide a ma to baví samozrejme. A videl som tiež, kam to ako môže až spieť. Hry majú strašne veľkú možnosť, strašne dobré postavenie pre zmenenie architektúry spoločnosti, vnímania, sociálnych väzieb, vnímania ako finančných väzieb, vnímania postoja k životu a tak ďalej. Je to súčet všetkých médií, ktoré doteraz poznáme, či už to knihy, filmy, hudba a tak ďalej, správané interaktívne. A sila tohto média je neskutočná. A to je to, čo ma na ňom drží. Ako priznám sa, mám kopu iných koničkov, ktoré ma tiež bavia, ako nežijem len hrami. Ale hry sú ako tá vec, ktorú by som chcel zmeniť svet lepšie. Super. A vedel by sa nám povedať ešte tak skrátke, že čo vlastne s tými hrami vôbec, ale neviem, robíš? To sa dozvieš vo štvrtok ráno, jak sme, máme teda meeting. Ale momentálne sa ako verujem okrem toho, že venujem sa ako nejakej konzultácii s Pixelom, ja sa snažím teraz spolupracovať. Čo samozrejme je obyčajná kontraktorská práca, dostanete nejakú úlohu alebo navrhnete si nejakú úlohu, kde ukážete nejakú skulinku, na ktorej môžete zapracovať a implementujete niečo alebo navrhnete niečo do tej skulinky. A vedľa toho samozrejme mám vlastný tím, tamto vzadu na mňa Edith pozerá, ahoj. Ahoj. To je môj kodér, odlapkajte mu na plece, ten čo bugov musel vychytať. Tak sa snažíme ako vydávať vlastné mini aplikácie na Facebook a mobilné platformy viac či menej úspešne. No. Väčšinou je teraz všetko máme v bete, nič by sme sa chceli nutne chváliť. Ale robíme pre seba, robíme pre ostatných. Jo, to je ako všetká čest odvahy. Treba povedať, že človek sa púšťa v podstate na nepoznaný terén, čiste akože zvláštne, to je akože respekt, super. Odporúčam všetkých, ktorí sú závislí na hrách, spraviť v podstate to isté. Že v podstate dozvedeli sme sa čo, že ako hra, robiť hry, rozhodnutie, aká hra a tak ďalej, ok, je tam nejaké rácio, väčšinou, ale skôr to je nejaká že emotívna časť, že ideme že do toho, hlavou proti múru. Ja som si tú romantiku tiež zažil na začiatku, je to super. Moja otázka, z toho konceptu hry vieme, všetci, čo tu sme asi, že postupom času sa nejak prirodzene z toho stáva nejaký game design dokument, tak tomu nadávame všetci. Čiže nejaký dokument tých herných feature a tak ďalej, že čo tam vlastne je, o čo to je. Ja by som sa chcel teda spýtať, že akým vznikne takýto dokument, podľa ktorého sa tá hra vyrába, a že ako funguje vlastne ten game design v rámci toho projektu, ako interaguje so zvyšným tímom, a v podstate ako funguje tento proces, hej, že niekto má nápad, vieš, môžem spraviť toto, a potom z toho musí vzniknúť v podstate ako
dajme tomu, že špecifikácia, ktorú niekto vyrobí, spraví z toho hru. Čiže toto by ma strašne zaujímalo. Adam, kto vás píše GDDčko? My si nič nepíšeme, my to proste nejak, že ja si kreslím na papier a potom zaviem za chalami a s tým otravujem, že proste toto by sme mohli spraviť a oni mi to proste zrušia, že ne. A v podstate tým, že tá naša hra je ten futbal proste taký jednoduchý, tak to je real time, proste my tam nerobíme content, my proste skôr dávame možnosť ľuďom si vytvoriť ten content sami, že proste to je úžasná vec, že proste nemusíme ako PlayStation, že proste vytvárať nové a nové veci. Ja som sa zamotal, aká bola otázka ešte raz? Neviem. Ale kto o tom rozhoduje, že vy keď sa rozhodnete, čo je okej, nerobíte, že content nerobíte to, ale niečo robiť musíte. Áno, ako názve, tým, že názve tak málo, tak v podstate každý s niečím príde a my si to tak samostatne validujeme. Proste nemáme niečo, že nejaký proces na to, ale vždycky s niečím prídeme a buď to prejde alebo nie a snažíme sa udržať to niekde tam dole, aby sme proste nevymýšľali toho milión, ale ísť na to nejak tak líni, že proste OK, teraz urobíme alfu, tam si otestujeme tú mechaniku, že proste či to vôbec, že servere a tieto veci technologické, či to unesú a vychytať nejaké tie základné bugy, či vôbec proste to technologické, alebo proste toto real time medzi iPhone-ami a Flashom je dosť taký tragický. A potom začneme nabalovať ďalšie veci, no a čo proste keď sa náhodou nepotvrdí, že toto bude fungovať, tak kašľame na to, ideme niekde ďalej, ale bude sa to nabalovať asi až potom, čiže ono to príde tak postupne vždy. Čiže vlastne tak ako evolučne kvázi, že nabalujete postupne a skúšate v priebežne. Mhm, aj ne. OK, samozku. A nič nepíšete, fakt? A vieš čo, máme taký taskovač, neviem či poznáte Asano, to sú jak tie... No taký ten task list a v podstate my to používame na brainstorming a tam si dávame všetky nápady a to, čo proste máme, tak si to tam archivujeme, keď to bude treba niekedy, tak sa k tomu vrátime, ale nepíšeme si akože nič, ne? Nebalansujete? Nie. Martin, čo podľa teba všetko musí game designer zohľadňovať na tom projekte, že aké vstupy by malo byť pre ňo v smeru dajné, pri tom, aby si mohol vlastne tú prácu plniť, aby na to by vedel rozhodovať o tých feature-ách a teda. Tak to samozrejme závisí od toho, na aký úrovni toho dizajnera ste, aký máte pod sebou veľký nákup peňazí a čo všetko si môžete dovoliť. Ak máte za sebou meno a firmu, ktorá generuje zisky aj iným spôsobom než tie vaše hry, ako napríklad Steam, ktorý nie je odkázaný na tvorbu hier, tak si môžete dovoliť akorát i niečokoľvek a môžete nasledovať svoje srdce a mysel a vymýšľať si o zmyslu sveta, čo vás teší. Ale pre nás ostatných, ktorí nemáme to šťastie, sa musíte držať pri zemi a každý zo svojich nápadov trikrát otočiť z jednej druhej strany, nájsť na ňom slabé miesta a zvážiť si, či ako stojí za to. Mali kopu nápadov, s Eginom sme preberali úžasné veci, vyzerajú fantasticky, vyzerajú skvelo, pozrieme sa na to za deň, nie až tak veľmi. Treba to škrtnúť. Takže... Čiže, a v podstate vy ste priamo aj ten, že čo škrtá, lebo akože taký úzus v rámci game businessu je, že ako hovoril v podstate aj Ethan, že on v tej role svojho toho producera musí pripraviť na to, že niekto príde za ním s tou fantastickou videou, že toto super, najlepšie, turbo mega. A on povie, no jasné, je to úplne fantastické a úplne, že najviac turbo mega, ale vieš čo, možno v budúcej hre. Čiže sa vysporiada s takýmto niečím. Tak toto je u nás ako autocenzúra. Tým, že sme ako tiež malé nezávislé štúdio, tak už po niekoľkých ako pádoch na hobu si uvedomíte, kde sú asi hranice, čo ešte prejde, čo neprejde a kde sa vyskytujú tie slabiny projektov. Takže po niekoľkých neúspešných projektoch už prestanete skúšať a tiež začnete ako škrtáť si, čo sa dá, čo sa nedá. Lebo ono sú tie bariéry, ktoré vám ako povie človek zvonka, tie isté, na ktoré by ste prišli sami, niečo sa musíte zbaviť, je to tu na nové videnie. Keď s niečím prídete, ste preto nadšení, chcete to spraviť, idete na to len to pozitívne a v tej chvíli potrebujete niekoho zvonku, kto vám povie, preto to by to nefungovalo. Ale to sa dá naučiť, nie sú to ako neprekonateľné veci, len netreba do tých kolají spadnúť. Jo, super, koleje, to sú tak podobne ako čo prerobíme. Koleje a hranice, Marian sa teda chcel presne na toto púste spýtať, že
čo sú tie hranice toho game designu, čo by ten game designer mal vlastne, že dobrý zlý, alebo ja, dá sa také niečo povedať vôbec, že dobrý zlý game designer? Určite sa to dá povedať. Záleží asi od toho, že v akej pozícii sa ten game designer profiluje a naozaj, ja mám teda skúsenosti s tými väčšími tímami, že v akej pozícii tam on je. To znamená, že viac menej koľko je, aby som nadviazol možno tú diskusiu, koľko článkov nad ním je, ktoré to ešte vedia zručiť alebo vedia povedať, že o čom, čo by už nemal robiť, alebo že prečo vlastne spravil tie veci zle. Pretože game design bol pred 10 rokmi možno o tom, že jednak už začali dobré multiplayery, ale stále ten single player, gameplay bol, neviem, možno 10 hodín, možno 20 hodín, extrémne hry, možno 40 hodín. Dnes tie single player gameplay sú v podstate, ako nie sú úplne single player, ale tá hra sa dá hrať sám, ako v podstate väčšina hier, ak si hráč zaplatí tam, kde potrebuje friendov, už to už ponúka v podstate každá hra na Facebooku, že namiesto friendov sa dá zaplatiť. A dnes to sú stovky, možno až tisíce hodín gameplaya, čiže tie hranice toho game designu sú naozaj v tom, že už nie som po tej zábavnosti, to už žiaľ nestačí, ale je to aj trošku o tom, že sledovať ďalšie ciele, to znamená, tá zábavnosť ako retention je podľa mňa osobne alfa a omega, lebo to keď nefunguje, tak všetky ostatné veci sú horšie, je tam samozrejme virálny faktor, to znamená, že keď nákup jedného usera cez reklamu stojí euro, tak je otázka, či vám na 10 userov prídu ďalší dvaja noví odnikiaľ do hry, alebo ďalší 10, alebo ani jeden. A posledná vec je samozrejme pri súčasnom modeli je business model. A toto sú tri veci, ktoré, asi tri core veci, ktoré game designer musí sledovať. Musí sledovať samozrejme aj množstvo iných vecí, ale je otázka, čo z tohoto by mal sledovať, už treba ten produkt, ktorý je na tom, ktorý by mohol usmerňovať, alebo po prípade používať väčšie tým game designerov alebo level designerov na podmienie týchto čiastkových cieľov, lebo ako základ je naozaj tá retention, že proste keď tí ľudia dojdú a si to zahrajú, tak to je proste nemožné, ako aby tá hra nejakú hodobu fungovala. Keď sa vracajú, tak sa s tým dá trošku pracovať, dajú sa tie ostatné faktory doplniť. Ale ak bol game designer úplne, že na čele projektu a na čele firmy, tak to, či je dobrý alebo zlý, sa v konečnom dôsledku asi meria tým, že ten projekt získuje alebo nie. Jasne, čiže v podstate potrebuje mať ten game designer tiež nejaký protipol, ktorý ho balansuje voči tomu, že on chce mať najlepšiu hru, najfantastickejšiu, najviac awesome efekty. Protipol game designera sú podľa mňa akože tak trochu tí hráči, proste, ktorí to hrajú a ktorí tam v podstate už dostávajú, alebo nedostávajú. Ako to je jedna vec je protipol nejaký interný, že niekto povie s tým, že toto by sme mali spraviť inak. Je tam nejaká argumentácia, nejaký brainstorming, ale jednoducho ten hlavný protipol game designera s tým, že my robíme povedzme update raz za týždeň. Sú hry, ktoré robia update raz za deň a o Zinge sa v najlepších časoch tradovalo, že robí update každých 12 minút. To znamená, že tie veci sa dajú vyskúšať a stiahnuť. Čiže protipolom game designera nie je, že ideme robiť hru, ideme do nej dať 100 miliónov, potom dáme na trh a ideme dúfať, že čo z toho ide, ale protipol je tá komunita a potom je to už o tej flexibilite a o tej flexibilite týmu. Čiže keď niečo spravíme zle, ako veľmi si tým môžeme poškodiť, keď to spravíme zle, a ako potom vieme tých hráčov zase ukludniť, aby proste neodišli, lebo to je najväčšia chyba, keď je vyzerné stratiť tých hráčov, lebo potom už nikdy z nich nedotiahne virálnych faktorov nič, nikdy z nich nevytiahne cez business model, nikdy proste hráč odišiel. Samozrejme sú potom špecialisti na marketing, ktorí ho ešte vedia nejako stiahnuť naspäť, ale už im zase akože zbytočne pridáva robotu. Ešte taká otázočka možno na tom, že keď teda som pracoval, som vymýšľal som konceptu, spravil som game design, ako viem teda, že ten game design, alebo ako sa k tomu dospiem, že ten game design teraz už je to, čo už teraz chcem vyrobiť a čo chcem dať von a to je tá fantastická hra. V podstate tá hra sa dá začať robiť, keď je koncept hotový a počas toho vývoja, akože už sa nedá spísať proste ten game design dokument podľa mňa tak, že sa povie, že toto je game design dokument, alfa, omega, to sa už nikdy nebude meniť. Čiže ako neexistuje niečo, akože mám hotový game design? Ja si nemyslím, že sa to dá. Ako game design je hotový vtedy, keď sa rozhodne, že zrovna sa teda končí a na pamiatku sa dá spísať a vyplatiť, ale proste nedá sa proste, že game design bude v určitej fáze projektu, že končím,
toto je všetko, čo tam malo byť a už iba dorábajte nové lokomotívy, nič nie. Super. To by som teda pokračovať ďalej v tom procese toho, čo robí ten game designer ako v ďalšom kroku. A nejaké to GDčko sa skladá z x všetakých herných feature a podobných vecí. A teraz prejsť k tomu vlastne, že čo to znamená, že tá kreatíva a tie číselka za tým, čo v podstate si už naznačilo teraz. Čo nápad to feature, hodí sa alebo nehodí sa, o čom tá feature vlastne je. Ne? Martin, podľa teba, akým spôsobom sa dá posúdiť to, že teraz už, či už to je akože v rámci toho, že tvorím GDDčko, alebo je to v rámci toho, že niekedy pridávam do hry, niekedy neskôr niečo, že tak toto by mohlo byť špička. Ako sa vyhnem failom, ako zistím, že táto vec sa tam hodí alebo nehodí? Tak, primárne by teda ako mala mať aspoň nejaké výsledky v game design dokumente. Není možné ako spätne prísť tým, že vymyslel som si niečo, o čom nikto nikdy nepočul a teraz to tam buchnem, lebo som o tom presvedčený. Lebo taký nápad neobstojí kritike a treba brať úvahu, že tie hry sú ako kus softveru alebo istý produkt, ktorý má za sebou veľký vývoj a išla do nejakú porámaj a teraz s ním nemôžete robiť čo chcete, pretože sa vám to páči. Takže to by som ešte k tomu dokumentu. To, že sa stále mení, aj na to sa dá prispôsobiť, až máte kostru, na ktorú dokážete pridávať a odoberať z nejako jednotlivé bloky práce. A tie features, ktoré pridávate, by mali byť tiež jeden z týchto blokov, jeden z tých add-onov, ktorý dokážete pridať bez toho, aby ste prehádzali celú štruktúru, museli to celé prekopať, ale stále to celé pôsobilo ako celkom. Ako ucelená jednotka, ktorá je pekne v harmonii. A práve o tom to je. Až niečo pridávate, musí to posilňovať do tej hry. Musí to tam nejakým spôsobom interagovať s tým zvyškom. Nesmie to byť ako nikdy slepý feature, že mne by sa to tam páčilo, lebo ako ja to, podľa mňa by to tam bolo lepšie. Až to neposilňuje jadro hry, či už to jadro hry je povedzme závod, alebo nejaká 2D bojovka, alebo arkáda, až to neposilňuje jadro, tak je veľmi ťažké to tam pretlačiť. Tedy musíte mať nejaký sekundárny cieľ, ako napríklad toto je dobré monetarizáciu, alebo toto je dobré viralitu, ale ak to nedokážete ani týmto sekundárnym spôsobom odobriť, tak to tam proste nejde. Nech to znie akokoľvek super, není možné do každej hry natlačiť všetko, čo by ste chceli. A jeden z kľúčových rolí herného dizajnera není pridávať features, vymyslieť, čo ako by fungovalo. Jedna z kľúčových rolí je osekávať, čo by tam nemalo byť a čo tam nepatrí. Je to bolestivé a moc sa tým nikto nechváli, lebo je vždy smutné si škrtať vlastné nápady, ale bez toho to proste nejde. Super, v podstate Ethan hovoril práve o tom princípe tie britvy, ktorá na základe tých 7 emócií dokáže keby človeku dať také meritko toho, že čo nie je, čo áno. Takže aj pre tie nové features existuje podľa teba tiež nejaký spôsob, ako sa to povede, že táto feature bude úspešná? Áno, aj nie. Ako nedá sa to povedať v zmysle vytesaného kameňa, teraz do toho nalejeme strašné peniaze a môžeme si už ako zobrať pôžičky a je to všetko v pohode, už nám peniaze potečú. Tak to ako určite nie. Ale dá sa to do istej mery obísť tým, že ten feature testujete na vzorke ľudí a v prípade väčšej vzorke ľudí až prejde niekoľkými testami, je dosť pravdepodobné, že ako ten feature bude úspešný a bude fungovať a stojí za implementáciu. Takže dá sa na to, ale samozrejme nemôžete od začiatku na nič stávať, že to bude fungovať. Musíte si všetko overiť, odskúšať a až keď to prejde nejakou menšou či väčšou rigoróznou skúškou, tak do toho môžete nabrať peniaze a implementovať to live na ostrý server a medzi hráčom. Adam, podľa čoho vy usúdujete u vás, že táto feature je must have a musíme ju tam implementovať a bez toho tam nepôjde ďalej? No, pozrieš, že som s chalami pozeral to video a toto bola nejaká skrátená verzia, čo sme pozerali, to bolo iba nejakých 20 minút. Priznávam sa, to som to veľmi pozeral. To si ináč pozrite, fakt je to dobré, on to má nejakých 50 minút, tak tam bolo tých 7 emócií a my tým, že máme ten futbal, tak som rozmýšľal s chalami, že aké emócie tam budú. A je to taká proste futbalová kombinácia proste Warcraftu a takto. Test publika, kto pozná Warcraft? Ktorý? A trojka, Frozen. A kto to hrával reálne, že fakt, že hrával. Dobre? Príde to nehral. Dobre, a League of Legends alebo Dotu. Dobre, čiže väčšina si vie, že proste aké sa tam principy, no.
my rozmýšľame, že proste aké jednosti by sme tam dali a zatiaľ na ten pseudofutbal sedí, že revenge, aká tá pomsta, potom nejaké accomplishmenty alebo domination, to už sú tri veci, čo je celkom dosť. A to, na čo chceme kasírovať, navyše je nedočkavosť, lebo my tam máme, dajme tomu, že veľkú mapu a tam sú nejaké územia. A na každom území máte niekoľko postavičiek, ktoré majú rôzne schopnosti a vlastnosti, za ktoré si proste môžete hrať, hej. A proste si vy si tie postavičky môžete napríklad ako blóko nakúpiť a proste na to chceme zarábať. A už to proste 4 emócie, no a my si teraz snažíme sa vybrať, že ktorú. No. Ešte sme nie je také rozhodnutý. To, čo hovoril Martin, že bolestivé škrtanie, že hey. Is too much. No a v podstate, čokoľvek nové vznikne, tak sa to snažíme tam prásknuť, či to pomôže. Napríklad, poznáte hru Realm of the Mad God? To je taká, kto ju pozná? Nie veľa. To je taká flashová real-timeovka. No a tam je veľmi dobré. Ich tuším kúpil kabel, nie? A oni tam majú taký guild hall, čo je super vec, tak my rozmýšľame, že by sme tam tiež dali nejaké, že team hall, kde máte proste, môžete si za peniaze alebo za nejaké fameové pointy upgradeovať proste tú halu a to si tam zbierate postupne. Rozmýšľame, že či toto sedí, alebo či to nesedí a proste čo nesedí, aspoň do týchto štýlov základných, tak to ide preč. Ako vy meniate pixely, ten úspech nejaké feature, alebo aký spôsob sa rozhoduje o tom, že či tá feature pôjde do produkcie, alebo nie? To záleží do značnej miery od toho, že aká je to feature. Proste, keď sa rozhoduje, je povedzme nejaký cieľ, to znamená, chceme teraz podporiť hráčov, aby viac poslali invite. Tak sú nejaké návrhy, ako to spraviť, že budem tam nechať vyskakovať to invite okno, až kým na to okno neklikujú, alebo ich motivovať proste nejakými gemami, alebo ich motivovať nejakým špeciálnym achievementom, že kto pozve 20 ľudí, tak dostane nejakú špeciálnu lokomotívu, alebo vidím nejakú špeciálnu hlavičku, alebo nejakú stúdu, to je v podstate jedno. Čiže v podstate tie výhodnosti alebo tie rozhodovacie veci sú vždy na základe toho, že jednoducho tá hra alebo technik, ktoré robíme, majú určité aspekty. A teraz nesnažíme sa robiť napríklad naraz update, ktorý by mal mať, ktorý by mal bol teraz príliš zameraný na business model, že by sme tam dávali v podstate iba content a iba veci proste, ktoré by nepodporovali business model, čo akože v konečnom dôsledku je to možno logické, ako že brať tie peniaze si môžeme, ale snažíme sa určitú vyváženosť a tým pádom vlastne feature sa vyhodnocuje, že podľa toho, čo dosiahlo. Čiže pozrie sa nejaký stav, ktorý bol predtým, to znamená, že nemali sme predtým podiel invite-ov na registráciách 10% a bolo to za týždeň 10 000 invite-ov. Spraví sa feature, že vyšla von, tam bolo ako sa konkrétnejšie z feature, že hráči dostávali gamy za invite. Vidím to napríklad bolo, ale tam bolo na malých číslach, či sa to ťažko porovnalo, že tam bol ten invite-ový achievement. Čiže vo vlakoch to spravilo ten náraz proste dosť výrazný, tie invite-y mali možno 30, s niektorými miestami 40% registrácií a aj proste to celkové číslo išlo hore, čiže nešlo to na úkor nejakých ostatných prvkov hry. A tým pádom sa bola akože feature, ktorú tam nechceme mať samozrejme stále, ale určite nejaký časový interval budeme opakovať. Čiže napríklad na vidím nás trošku dosť slimovali a teda budeme postupovať na budúce inak, ale vyskúšali sme si to. Proste skúsili sme aj tú druhú možnosť a určite budeme robiť aj to spamovanie inú aj do okna, ale tam to má ešte zase nejaké ďalšie podmienky, určite to nebudeme spamovať všetkým stále. Toto bude také globálne riešenia pre všetkých a podľa toho sa to vlastne vyhodnú. Takže merieme proste na hráča veci, ako dlho je hra. Rek to pay, to znamená, že počet registrovaných hráčov, čo platia si, koľko zaplatia, koľko im aj tomu hráčov. Proste sú tam nejaké projektové parametre, ktoré sa dajú pre jednotlivé projekty porovnávať a potom sú samozrejme herné veci, ktoré sú pre každý projekt. Myslím, že už to v podstate sa napája s tým nejaké pekné číslo, a to, že čo sa vlastne deje v hre, ako čo sa týka business modelu a tak ďalej, bo v podstate aj tá prednáška, ten výcud, respektíve z tej prednášky bol game design is business design, čiže ako v podstate, keď ja chcem postaviť tú business modelu mojej aplikácie dneska, tak
Game design je presne o tom, alebo respektíve aspoň nič som to tvrdí, to nechcem nejak spriedať teraz, to nechal som to, že to je sveta pravda. A preto možno akože otázka na vás všetkých, že keby sa vy zamýšľate o business model hry, ako také, je, že povedali sme si, alebo ste tvrdili na začiatku, že OK, tak to je také emotívne rozhodnutie, že idem robiť práve túto hru, OK, z časti to verifikujem, či to na tom trhu bude úspešné alebo nie, má potenciál nie, ale idem do toho, hej, futbal není tam, ja tam idem do toho, super, baví nás to. Tá otázka je, že či ste sa už zamýšľali na ten business model nie na začiatku, alebo či to prišlo až potom. No, hej. My sme na to mysleli v podstate od začiatku, my si vidíme, my sa pozeráme tak, že peniaze. Peniaze hu? No, všetci máme radi peniaze, tak proste malo by sa na tom dať aj možno niečo zarobiť. Ako nemáme to zvalidované, ale proste nejak veríme, že proste by to mohlo fungovať a snažíme sa do toho napraskať nejaké koncepty monetizačné, ktoré už sú overené. Uvidíme, či to bude fungovať aj u nás, nevieme, ak nie, tak vyskúšame niečo iné, nejak proste pomeníme. Preto aj v podstate máme ten prístup, že alfa, beta a v bete to bude mieť. Jasné. Martin, čo myslíš o tejto problematike monetizácie? Že to bude od začiatku to súčasťou toho, alebo postupnom času to príde? Nie je to úplne od začiatku, lebo ak máte akýkoľvek populárny nápad, niečo, čo má nejaký trafik, má za sebou fanúšikov, tak sa na tom dá monetarizovať. Takže v úplne prvej fáze, keď snažíte sa len prísť niečím, to nemá veľký zmysel. Ale ako náhle to už má akú takú podobu, keď už viete, povedzme, aký je to žáner, alebo ako by to malo byť štylizované, vtedy už do toho musíte rovno zapasovať tú monetarizáciu. Takže nie úplne na začiatku, to nemá zmysel, je na to dosť času, ale niekde okolo začiatku to tam musí ísť. Pretože až vždycky monetarizujete nejaké funkcie tej hry, nejaké prvky. A až sú tam tie prvky napchané na poslednú chvíľu, tak sú proste intruzívne, ten hráč si to všimne, tí hráči na tom všetok čas sveta, aby ste vašu prácu preštudovali do najväčšieho detailu, okopali ju, snažili ste ju čo najviac sprzniť. A ak tam je ten priestor, ak ho dostanú, tak je to ako vaša chyba. Takže nesmiete monetarizovať na niečom, čo ste pridali na poslednú chvíľu. To sa málo kedy vyplatí a naozaj skoro nikdy to nikomu nevyšlo. Ale čo sa týka samotného spôsobu monetarizácie, to takže my to robíme. Keď konkrétne robíme niečo pre investora, tak samozrejme musíme mať ako perfektný design dokument, nepotrebujú investori, keď idete za niekým s projektom, že dajte nám na toto povedzme 50 litrov, bude to minihra. Potrebujete ale aspoň nejaký marketingový dokument, kde máte vícu z toho dizajnu a musíte ho podložiť číslami. A to by som odporúčal, aj keď ste to robili pre seba. Robiť niečo z pásy je super vec, ale až pri tom, ako prídete o všetky svoje úspory a zaťažíte svojich ako z blízkych a známych, tak ako to je veľká škoda, na to doplatil veľa ľudí, takže ako naozaj pozor. Takže musíte dostať ako čísla to odvetvie, ako je na tom finančne, aké sú trendy, stúpa, klesá, presne ten váš žáner, ako na tom je, na tej vašej platforme. Tie čísla sa inak získajú strašne ťažko, to si nemyslíte, že to len tak letnete do Google a teraz vám tam vyletia ako štatistiky. Tie data miningy, ktoré to držia, tak tie to majú pod palcom a pýtajú za to strašné peniaze a ťažko sa k tomu dostáva. Takže je to nelahká úloha. Google zvládne všetko. Kebyže si ako CEO Google a ti to tam hackne tie servery, tak ako áno. Ale je to strašne ťažšie sa k tomu dostať, ale je to dôležité, pretože vám to môže ušetriť jedno veľké padnutie na hubu ohľadom financií. Pretože môžete prísť so skvelou hrou, perfektne vypracovanou, do najmenšieho detailu, ale z hodou okolností ten žáner bude už momentálne saturovaný alebo bude v regresii a sa vám to nezaplatí. Prídete o strašné peniaze, pol roka, rok, dva života a nič z toho. Takže tá monetarizácia, nemyslíte na ňu každej chvíli, ide o ten herný zážitok, ide o kvalitu hry, o to, čo si o vás hráči myslia, o to, že sú šťastní, ale vždycky musíte mať na pamäti, je to produkt, ktorý sa musí nejakým spôsobom zaplatiť a
tá monetarizácia je vždy taká nepríjemná myšlienka vzadu v hlave, ktorá vás bude prenasledovať a ktorú nesmiete si dovoliť ignorovať. Ne? Sú z toho ako strašné problémy. A ja, ty máš tým aké skúsenosti? Kedy ten business model je dôležité zapojiť do hry? No, v podstate, keď sme začínali, alebo keď som prvýkrát čítal dokument, tak asi naše najstaršie zvejmy, tak som si prečítal celý dokument a asi pol roka som dokázal fungovať s tým, že ma to bavilo, že ako sa to vyvíja a vždy som sa tak hovoril, že no však potom už keď to bude tých ľudí baviť, tak tam nejako niečo predáme. A teraz už je to asi tak, že keď dostanem koncept dokument, tak po prvých dvoch vetách rozmýšľam, že či by to malo zmysel, že či sa tam dá niečo zmysluplne predávať, či sa s tým dá fungovať. Proste ten môj osobný vývoj v tomto je naozaj už zameraný na aj na základe skúsenosti, ktoré sme mali s Koreou a proste tak, že ono to tam, podľa mňa to tam musí byť akože od začiatku aspoň, že vedieť, o čom to má byť. Že ako je vidí hra, že je tam povedom, že energia, aj keď máme trochu iné plány a niektorí sa nám vytvorí predaj energie, tvorí vaše také veľké percento toho, čo tam ľudia míňajú, ako to tvorí, tak stále proste tam musí byť od začiatku nejaká určitá vízia proste 3-4-5 vecí, ktoré sa tam dajú predávať. To znamená, neviem, ako je vo vlakoch sú extenzie, lokomotívy, vagóny, témy, okrem normálnych extenzií, digim sú, je tam tá energia, ale je tam vyúravanie toho slotu, sú tam budovy, tu pribude teraz nové usable a ešte možno nejaké ďalšie veci, čo máme v zálove, čiže skôr je to o tom, že keď si zoberiem naozaj teraz nejaký koncept, tak musím vedieť, že keď by sme spravili hru, ja neviem, že povedzme, že ten Valak, teda môžem dotknúť projektu, tak jednoducho by som hneď rozmýšľal na to, čo sa tam dá predávať. Proste keď som si dobral, že nejaký futbal, tak určite, že skiny na postavičky, a nejaké proste vylepšenia, že vie rýchlejšie silnejšie potnúť loptu, alebo vie rýchlejšie utekať. Proste toto by ma hneď napadlo, keď som si to zobral. A potom by som asi čítal povedom ďalej ten koncept, alebo ten gamesign dokument s tým, či sa toto náplňa, či je tam niečo navyše nad to, čo zvyčajne nájdem v koncept dokumentoch. A na základe toho sa vlastne, ak by to tam vôbec nebolo spomenuté, ale nikdy som neprišiel, tak by som mal asi veľký problém s tým, že nejak podporovať ten koncept, alebo nebojovať vôbec proti tomu, aby sa na ňom pýtali. Čiže vlastne od začiatku by to mal byť zapojený do toho. Ja už som vlastne praxe do super, tak dostávam sa k tomu záveru, akože ešte nechcem to si naťahovať, už to máme si aj vydýchnať s celkom. Moja otázočka rýchla, že napadá sa niečo, že čo by bola taká tá, že a toto bola, že fakt, že super feature, čo sme spravili a malo to, že úspech, alebo bol ten business model, že super, ale to teda niečo iné, alebo niečo, čo bolo z takých tých fakt, že highlightov toho počas vývoja. Tak tých highlightov je určite dosť veľa, ale ak by som mal spomenúť ako z business hľadiska, tak tam jednoznačne v podstate vedie ten special offer na PlayStation, pretože PlayStation už v čase vydania special offeru nemal proste zlé pomerné čísla, ale ten special offer to proste strašne vykopol a tam to v podstate celé... Čo je ten special offer? Special offer je v podstate možnosť, ktorá sa dvakrát týždenne hráčom dá možnosť nakúpiť si lokomotívy, vagóny, budovy, ktoré si už potom neskôr akože kvázi, že nemôžu kúpiť, samozrejme točíme to s nejakou pravidelnosťou, ale je to proste limitovaná ponuka, to znamená, že dovtedy by sme mali super lokomotívy, ale boli v tom shope proste, že nám, že ten hráč mal čas sa rozhodnúť. Special offer prišiel hlavne s tým, že toto je vec, ktorú si teraz buď do troch dní kúpiš, alebo si ju nekúpiš a rozhodni sa. To bolo určite, že z business hľadiska nielen možno PlayStation, ale aj slovo ako firmy prelomová feature a inak vždy sú nejaké dobré veci, vždy to proste poteší, keď hráči sa niečomu strašne tešia, ako keď sme pridali napríklad nočnú tému do vlakov, tak to bolo tiež to bolo super, keď sme prerobili kompletne grafiku na M4i, tak tiež boli tieto dosť proste fajn. A na Digiotu tiež teraz začína, že keď dáme dobrý update, či sme tam dali nejaké nové typy baní, tak proste vždy je to tam, sú tam nejaké highlighty, ktoré niekam vždy posunú buď retention, alebo tú viralitu malo kedy, tam musím priznať, že tam máme dosť veľké medzery, alebo buď retention, alebo ten business model. Čiže ako content update ako taký je, že super vec. Content update je vec, ktorá by sa mala diať proste minimálne raz za týždeň. To je ako na hrách, ktoré
by mali fungovať na nejakej dlhodobej báze a majú záujem proste fungovať treba aj na nejaké reklamy, ktoré je neskutočne drahé, aby tých hráčov dostali. Je proste tam ten kontrát, ktorý musí byť ľudia, musí mať pocit, že tam niečo je naozaj raz za týždeň je minimum. Ako všetko ostatné je už potom, či je tá hra dostatočne zaujímavá, či je tam toho dosť veľa, ale všetko sa časom opúkať. Proste musí tam byť niečo nové. Posledná téma, ktorú som sa tak nadhodil, len že na záver do toho celého, že čo je achilovka game designu, alebo či existuje niečo také, že ten úplne že weak point, alebo ja neviem, nejaký super turbo fail, ktorý sa napadá, ktorý úplne že epic. Adam. Čo bol už najväčší fail, neviem, že ste pol roka chodili niečo, nejaké si hodili okušené, ale neviem, čo to je. Nápad, ktorý nestal Danto. A fakt, nechce, aby ho niekto v živote zopakoval. My to ešte veľa nemáme. My sme len v tej alfe, ešte doklepávame alfu a tu robíme nejakých 5-6 mesiacov. Čo ja viem? Ako, ten kúplný core zatiaľ podľa našich nejakých slabých skúseností je to úplne základná mechanika, ktorú si treba nedáne zvalidovať a keď to bude fungovať, tak snad to bude fungovať a keď nie, tak nie. Čiže nejaký fail to nenapadne, čo sa takže Zatiaľ sme ten fail ešte nemali a dúfame, že ten fail nepríde. Ale zatiaľ nie. Martin, teba čo napadá k tejto téme, že taký, že fail, naozaj, že fail? Tak to asi súvisí s tou prvšou otázkou. Hra, na ktorej som sa najviac narobil a najviac ma tešila. Bola to taká arkádová bojovka, som ešte vtedy bol trochu mladší a nadšenejší. Tak išla v priebehu minulého roka do koša a si zdobol. Koľko života si vyplýtoval na to? Tak povedzme tak. Štvrť pol roka, no, ale naozaj intenzívne a tešil som sa, keď to bude úžasné, ale čo to vyšlo z bety, tak to išlo do koša. No. Ale čo by som chcel, že faily proste k tomu biznisu patria, ako až nemáte za sebou dlhú lineu failov a ideálne čo najväčších, tak ste sa veľa nenaučili. Zas nie na to, aby ste skrachovali samozrejme, ale... Taký balance fail, aby bolo tak ako... Áno. Treba myslieť na to, že my sme len hráči a tiež sa učíme nielen z víťazstiev, ale aj z tých porážok a tak to stále vyhráva, tak ten nehrá proste dobrú hru. Super. A Marian, máš ty nejaký taký, že fail, ktorý by si vytkol? Ja by som možno tak všeobecnil, že najväčšou achilovkou game designu je rozhodne ako proste, keď si niekto myslí, že už je hotový ako s tým game designom a že už je to dobré a už sa s tým niečo spraviť, to je ten základ, kedy to celé akože začína ísť tým smerom, ktorým to nemá ísť. Proste, ak je v niektorom momente je proste ten genitárny štádiu, že s týmto som dám, už sa to proste lepšie nedá a bude to najlepšia hra na svete, tak vtedy ten projekt viac menej ho tam nezatiahne zo všetkých strán niekto iný určite nedozáň. Čiže tematicky, ktorý je stejšom, to je vyjazdené kolánice. Tak, dávam sa povedať. Jo. Super. Konkrétny fail, ak by som ešte mohol doplniť, je asi tiež v tomto všeobecne, ale proste nepočúvanie tých hráčov, že keď prídu hráči a začnú rozprávať, že nepáči sa nám to, toto je zle, tak napriek tomu, že povedzme, že číselná performance je dobrá, tak treba vedieť, že prečo sa to tým hráčom nepáčilo. Sú to hráči, ktorí boli targetovaní cez reklamu, je to povedzme niečo, čo mala byť cieľová skupina a keď sa im to nepáči, tak treba sa nad tým proste zamyslieť. Že tá komunikácia ešte feedback proste od tých ľudí, nielen feedback, čo vieme vyťahnuť cez datamény, ale aj feedback, čo vieme vyťahnuť proste z komunikácií. Proste ten je extrémne dôležitý a tí hráči fakt strašne často fakt rozprávajú úplne že najväčšie kraviny, ale treba z toho nejak vedieť vyzistilovať proste tú podstatu toho, že oni to nevedia ani pomenovať, prečo sú nespokojní. A vlastne dozvedieť sa, že niekto je nespokojný z tohoto titulu, tak to znamená, že samozrejme nemôžeme 100% vyhovieť, lebo to by sme sa ďaleko nedostali, keď sme vyhovali každej hráčskej požiadavke, ale skúsiť to nájsť tú podstatu toho, to je asi to povedať. Cool. Feedback bola v podstate taká moja ďalšia téma, ktorá mala nadhodiť ako keby taký úvod do toho, čo bude na budúce. Časovo až nechcem teraz tým fakt, že mučím, lebo aj vás všetkých nejako držím dlhšie, jak som plánoval. Chcem vám povedať to, že
Keď máte niekto nejakú otázku, vieme a všetci cítime, že game design je o číslach a o všetkom tom, čo je na pozadí a data mindujeme a analyzujeme a získavame ten feedback. Takže, aby ste sa toto nebali tu na vlastne zostať, ešte dúfam, že máme nejaké občerstvenie, nejaké slané, sladké, možno neviem, nejaké pitivo. Zostať tu a pobaviť sa, podiskutovať práve o týchto veciach, týkajúcich sa môžem všetko napýtať, čo týka KPIs, čo týka parametrov hry a nastavenia tých parametrov hry, akú úlohu v tom hraje game design. Takže sme tu. V podstate, ak máte niekto nejaké otázky, ktoré by sa chceli pýtať hneď teraz, tak sa kľudne opýtajte. Ja už by som tomu dal rovno v podstate taký, že voľný priebeh. Dovolím si prepnúť. Ups, to som nechcel prepnúť. Dovolím si prepnúť ďalej. Game over screen, náš asi najobľúbenejší. Emotion ináč, ktorý tiež monetizuje. Takže v prvom rade ďakujem speakerom, že ste to vytrpeli. Ďakujem vám všetkým, že ste prišli a v takom strašne fantastickom a hojnom počte. Prídite na budúce 27. novembra. Tematika bude práve to, čo sme vlastne ešte teda neprebrali. Analytika, metriky a v podstate čo, prečo a ako. Lebo to je asi tá otázka, ktorá nás trápi tam na pozadí, že čo z toho bolo a ako sa to v tej hre prejavuje. Čiže nasleduje neformálny networking, Q&A, občerstvenie. Ďakujeme moc krát. Ešte jednu krátku alebo dve krátke otázky. My vieme aspoň, že kto tu všetko je, nech sa vidíme, že kto je nejaký game developer alebo takto, kto robí na hre? A kto nerobí na hre a plánuje robiť na hre? A kto nerobí a neplánuje? Čo robí ten zvyšok? Čo robí zvyšok, no, alebo že zvyšok z ruky hore, no. Kto sa iba hrá? Dobre, nechajte. Môžem otázku? Ja je, no. Myslím, že teda chcel spýtať, že tej hre, ktorú pripravujete, či tí hráči budú mať rovnaké práva, alebo to bude rozdelené na role, ako je to napríklad bol, že jeden je healer, jeden je support, jeden je, ja neviem, carry, ako to neviem. Ešte toto nemáme ešte úplne určené, lebo my si to chceme overiť v tej alfe, len primárne chceme strašne držať jednoducho. A v tom kúpale akože tieto veci moc nie sú. No ako je tam? Rozmýšľame, že proste takto. Ono to bude tak strašne jednoduché a zase tie modifikácie tých hráčov a tých vlastností hráčov nie sú až tak možné, nie je možné spraviť tak veľa. Tam je napríklad nejak, že váha, síla výkopu, rýchlosť, a potom ešte nejaké special features, ktoré budeme robiť možno potom. Zodpovedzte si otázku potom pri pivku. Kľudne aj pol hodinu. OK, sorry, že vás takto ruším, ale poďme sa zabaviť trošku.